Prijemni i dobri iđenja, vidajte v relaciji s vami, a pre vas. V tižnji za nami pripomenuli sme si na prihod Slovakov do Starej Pazovi, lebo prve až posljedne rođeni do Starej Pazovi prišli prave v obdobi od 21. do 25. maja v davnom roku 1770, tak moms Stara Pazova usporijadal slavnostne zasadnutie správnej rady momsu. Okrem toho, budeme hovoriť aj o zdraviu úst a zubov, lebo práve 3. majový týždeň teda, ktorý je za nami, stanovený je za týždeň zdravých úst a zubov. Budú tu aj príspevky z republikovej súťaže zo slovenského jazyka, ktorá sa uskutočnila v Pazovskej základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, ako aj zo zasadnutia učiteľov slovenského jazyka, ktoré tiež bolo v Starej Pazove. Ani dnes nevystane ani náboženské vysielanie Hrad prepevný. Tak poďme radom. A najprv do tej našej minulosti. Písal sa rok 1770. Na pustačinu Pazova v máji prišli prvé slovenské rodiny. Miestny odbor Matice slovenskej Stará Pazova si do svojho programu práce stanovil, že si každoročne bude slávnostným zasadnutím pripomínať na túto udalosť. Ešte v roku 1970 Stará Pazova oslavovala 200 rokov príchodu Slovákov na túto pôdu. Pred dvomi rokami sme mali taký jubileum 240 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy a v lani, aj v tomto roku, a verím, že tak zostane i do budúcna, že znamená na takýchto zasadnutiach sviatočných, ktorú organizuje miestny odbor Matice slovenskej, budeme si pripomínať na výročie príchodu našich predkov do Starej Pazovy na túto našu pôvodnú rodnú zem. Vždy takéto zasadnutia sú príležitosťou, aby sme si spomenuli v rozhovore, v prednáškach, aby sme si spomenuli na to, kto sme, čo sme, skadiaľ sme, kedy sme prišli, aby sme si spomenuli a aby sme si všimli na veľký vplyv, ktorý slovenský národ mal tu so spolužijúcim srbským národom vo všetkých oblastiach a sférach života, či ide o školstvo, či ide o kultúru, zdravstvo, hospodárstvo, vôbec všeobecne. Aj myslím si, že je najdôležitejšie, keď sa stretávame, keď nám je téma tento príchod našich predkov na túto pôdu, že si musíme a je potrebné si spomenúť aj zdôrazniť v prvom rade 240 rokov, 242 roky, vlastne dlhodobé spolužitie dvoch veľkých národov, ktoré tu žijú. Mnoho je to rokov, aj môžeme len v najlepšom si spomenúť na ich veľmi dobrú spoluprácu, na ich dobrú komunikáciu, na ich toleranciu, ktorá vždy existovala, aj za ktorej vždy bolo na čím vôli, aby taká bola a aby tieto dva národy tu veľmi pekne žili jeden vedľa druhého a aby veľmi dobre spolupracovali. Takže ja som Slovak, som hrdý na to. Aj by som chcel gratulovať aj príslušníkom mojho národa, slovenského národa, ale by som chcel aj gratulovať príslušníkom nám, bratského srbského národa, na celom tomto dosť dlhom perióde úspešného aj pekného spolunažívania. Gratulujem vám, tak bolo v minulosti, ja verím, že tak zostane i v budúcnosti.
slávnostného zasadnutia sa vo štvrtok zúčastnili početní hostia. Odzneli referáty o osídlení Starej Pazovy, o dejinách pazovského školstva, tiež prednáška o slovenskom básnikovi Andrejovi Sládkovičovi. Predliehavý program pre túto príležitosť pripravili žiaci školy Hrdinu Janka Čmelíka, deti predškolskej ustanovizne Poletárac a Združenie žien spolku Janka Čmelíka. Slovenčina najdražšia, je si poklad náš, bo preto, že mamky na srdce v sebe máš. Od biskupstva dostali povolenie vystavať si modlitevnicu z náboja i povolať si učiteľa, ktorý zároveň odbavoval služby Božie. Roku 1768, nevedno prečo, katolícke vrchnosti odoberajú evanjelikom modlitevnicu a učiteľa vyhaňajú z osady. Ale nie iba učiteľa, ale aj evanjeliku. Prečo? Osada bola založená, močiare vysušené, lesy vykučované a pôda, role začali dávať bohatú úru. Vlastne evanjelici v kaločskému biskupstvu poslúžili ako pracovná sila, ktorá všetko upravila a po vykonaní tých prác jednoducho ich vyhnali a na ich majetky priviedli Slovákov katolíkov. Kam odísť? Bola to otázka, s ktorou sa znovu stretli Slováci evanjelici. Prvé kontakty nadviazali s vojenskými vrchnostiami, ktoré práve vtedy začali znovu osídľovať vojenskú hranicu so slavonským generálnym veliteľstvom v Osieku. V liste zaslanom na slavonské generálne veliteľstvo v Osieku dňa 18.7.1769 prvýkrát spomína ako príčinu prepustenia Selenčanov ich vierovyznanie a zároveň im povoluje vykonávať náboženské vyznávanie bez akejkoľvek vernej nádhery. Na ich list im ihneď odpovedali a zároveň i navrhli slavonskému generálnemu veliteľovi zväčšiť stav na prádiu Pazov. Syn cisárovnej Márie Terézie Jozef II. Ako spolupanovník svojej matky podpísal návrh a súčasne i rozhodnutie dvornej rady o presídlení 120 rodín prechádzajúcich zo Selenče na prádium Pazov. Koncom júla roku 1769 prvých 21 rodín sa prisťahovalo do Šajkašského dištriktu. Keďže sa ich počet neustále zväčšoval, bolo cítiť nedostatok pôdy. Selenčských 120 rodín chceli rozdeliť do viacerých osad, ale Selenčania trvali na tom, aby zostali spolu. Vtedy sa našlo kompromisné riešenie. Požiadaná bola dvorná rada, aby určila nové mesto, kde by boli spolu. V ich mene to urobilo slavonské generálne veliteľstvo, ktoré sa nechalo zvieknúť vojenskej posily. Pokojný čas ma zaujíma najviacej, ako povedať, nejako viazania toho rozprávkov a dokumentov. Tak voľakej som sa napúčal od svojich dedov, pradedov,
mnoho rozprávkov o tom, ako prišli, a medzi nimi bolo aj dosť rozprávkov, že vlastne prišli druhou 1770. roku. No ale nebolo nikde pevných o nejakých písaných materiálnych dôkazov. Pokojný čas, v 2002. roku, našiel som hlase genealogickom liste, vlastne časopise zo Slovenska. Tam najmä pán Zdenko Ďuriška robil rodokmen rodine Laučekovej. Súrodenci rodine Laučekovej sú aj Búnovci, alebo Bónovci, ako my povieme, Pazove. A medzi iným vypadl príklad, tam sa spomína Eliáš Bún, ktorý bol martinský richtár. Potom tu sa spomínajú jeho deti, isto Eliáš, Andrej a tri dievky. Zaujímavé z toho všetkého, pre nás je zaujímavé, že Eliáš Bún bol vyučený, zakončil štúdie za učiteľa a prišiel, zamestnal sa na latinskej srbskej škole na Novom Sade. Tu počom bol, ale bol taký, ako mám povedať, bol snachádzaný, vedel sa snájsť. A potom tak prišiel do Selenčanov a s nima sa dohovoril, že našich predkov dovedie do Pazova. To bolo, to vieme, ako sa, čo vravá, to bolo verejne, aj to bolo dokumentované dál. Ale čo, ja to, medzi iným sa s týma dokumentami, čo som spomenul driev, Zdenko Ďuriška, čo spomína, sú tu dokumenty, kde on spomína, že do Pazova v 1767. roku Pazova už bol farár, kňaz vlastne. Kto to bol? Štefan Lízy. A tu našiel sa aj jeden dokument zapísaný 30. júna 1771 roku. To je práve ten čas, keď sa kladli základy tohto nášho kostola dnešného, aj to prvého kostola na tomto meste. Tak by sme mohli povedať, že to ako voľaký zápis, kedy nastal náš kostol. Vlastne je dôležité povedať, že tie údaje, o ktoré sa opierajú u dejiny, že 24. maj je ten teda deň, keď sa berie za začiatok dosťahovania Slovákov do Starej Pazovy. Áno, od 21. do 24. maja všetci dochádzali, prešli Petrovaradine cez Kompy alebo Skely, ako my to povieme. Neprešli istý deň, ale 2-3 dní prechádzali. Bolo to aj nie len z Oselenča, ale bolo aj z Nového Sada, bolo aj pár rodín aj z Petrovca, ktoré prišli do Pazova práve ten čas. Aj dnes sú, dá sa to, ja budem spomínať, keď vyjde moja práca o rodinných zádrugách. To, čo treba ešte povedať, že staropazovčania Slováci razom mali svojho farára, ale mali aj učiteľa. Štefan Lízy po príchode, verejnom príchode, keď bolo 1770, neodišiel i hneď späť na Slovensko, ale zostal tu a on založil školu. Španagel bol farár, kňaz, evanjelický, dobre, on bol Nemec, to bolo naši trocha, išli aj na to, že Nemec bol predsa, mal väčšie, da povieme, právo medzi Nemcami, ako Slováci medzi Nemcami. A Štefan Lízy zostal za učiteľa. On bol tu, zdá sa, po všetkom, to, čo vravia pravda je, že sme mali hneď školu. Zdá sa, že trocha vojenské moci, vrchnosti vtedajšie nakladali, aby sa vyučoval, že by to bola škola v nemeckom jazyku. A potom, ale náš svet vyzerá, to nechcú dávať deti do škole, takže to nemohlo zažiť nejako. Aj potom bola škola aj zatváraná, pa ponovo otváraná. A tie prípady aj máme, príklad, spomína sa, že za 7 rokov boli 7-8 učiteľia Pazove. A vlastne, a Štefan Lízy bol tu stále, ale on bol aj, viem, bol aj pobočný farár Španagelovi. Lebo zdá sa Španagel, že nevedel veľa toho slovensky, že nevedel, takže mu Štefan Lízy bol tu taká pravá veľká pomocná ruka. Ináč Štefan Lízy do Pazova
po všetkom tomto, čo Zdeňko Ďuriška našiel na Slovensku, prišiel v 1767 roku. Znači, 3 roky driel, ako čo naši verejne prichádzajú do Pazova. Teda Slováci prišli do Starej Pazovy v roku 1770 od 21. do 24. mája. Už 25. júna mali aj svoje prvé bohoslužby, teda tu sú tie začiatky Slovákov v Starej Pazove, ktorí tu nažijú už 242 rokov a podľa posledného šítania je ich v Starej Pazove 5848. Thank you.
Povedali sme úvodom, že je 3. májový týždeň, národný týždeň zdravia úst a zubov. Tak sme pri tej príležitosti navštívili doktorku Milinku Materákovú, špecialistku preventívnej a detskej stomatológie a porozprávali sa o tom, čo je najdôležitejšie, keď ide o orálnu hygienu a kedy s tým začať u detí. Denná hygiena ústnej dutiny, ku ktorej okrem správneho čistenia zubov patrí aj používanie ďalších pomôcok, ako sú zubná niť alebo roztoky na vyplachovanie úst, je dôležitým predpokladom na uchovanie zdravých zubov. Výskumy ukazujú, že u obyvateľstva ešte stále existujú značné deficity týkajúce sa správnej hygieny ústnej dutiny a keďže je 3. týždeň v máji Národný týždeň zdravia úst a zubov, navštívili sme Milinku Materákovú, špecialistku preventívnej a detskej stomatológie a porozprávali sa o tom, čo je najdôležitejšie, keď ide o orálnu hygienu a kedy s tým začať u detí. V tomto dome zdravia pôsobia dva špecialisti pre detskú a preventívnu stomatológiu, doktor Indiť a ja. A príjmame už bábatka malé od 3 mesiace. Vlastne od 3. do 6. mesiaca života u bábatkov by mala byť prvá návšteva v stomatologickej ordinácie. Z pôvodu, že prvé zuby niknú v 5. a 6. mesiaci života a razom keď niknú tie prvé zuby, potrebné je ich ochraňovať, vlastne čistiť, dodržiavať hygienu zub a ústnej duti, čo znamená, že netreba počkať, aby tie mliečne zuby všetky vyrástli, aby sa zmenili a len potom si dávať pozor na naše stálne zuby. Ako sa u tých malých bábetok potom zubíky umývajú? Tiež zo štetočkov alebo? Keď niknú prvé zúbky, tak sa môžu z gázov vyčistiť, ale teraz máme, už vyhodil to aj Colgate aj ostatné firmy, štietočku malú, ktorá sa kladie na prst a je na vrchu malá, meká štietočka, ktorou sa čistia zuby a ďasná. Potrebné je čistiť zuby, my to vravíme tak tým malým predoškolákom, pohybami, horné. Padá dážď, znamená od hore na dolu, aby sa vyčistila ďasná z ostatky tej chovy a dolné, aby sa čistili pohybami. Tráva rastie vlastne. Treba očistiť všetky plochy. Vonkajšiu plochu, vnútornú, bočné plochy a tiež aj plochu, ktorou sa žuje. Teda skôr, než sa naučí chodiť a rozprávať dieťa, má navštíviť zubára. Áno, práve tak, aby rodičia s tou hygienou ústnej duti a zubov začali na čas. Vlastne v momente, keď už niknú tie mliečne zuby, aby sa nestalo, že razom na tých prvých mliečných zubách sa stáva choroba, vlastne cirkulárny karies. To je karies sladkosti, tak ho volajú, ktorý veľmi oškodiuje nielen zuby, ale aj ďasná. A koľko zubom škodí aj fľaška? Povedzme si, deti sú zvyknuté večer, keď idú spať, popiť si mliečko z fľašky. Predtým si však zubíky umýli. Čo sa týka fľašky a cuclíka, ako aj cumelíku, čo vravia láža v Sepčine, rodičia by sa mali postarať, aby sa bábatko neuspavovalo s fľaškou a s cuclíkom. A zvlášť, aby v tej fľašky nebolo zasladené mliečko, šťava alebo čajíčok. Vlastne, my skúsime to rodičov povedať, že je lepšie, aby nespalo s tou fľaškou a cuclíkom, ale ak to už určitý si čas nejde, tak tej fľašky by mala byť len voda, ktorá nemá v sebe cukru. Tiež rodičia by si mali dávať pozor, aby nezvykali deti na sladkú chovu, na sladkosti. Dieťa si to zvykne, vlastne rodič mu to podáva a dieťa sa na to zvykne. Deti ľúbia aj chovu, ktorá je nie sladká. Vlastne deťom by bolo na čím podať už v poznejšom potom čase viac ovocia, obilninov a všetky od toho, čo je zdravé. Práve to okrem pravidelnej hygieny úst a zubov, dôležitá je aj strava. To, čo škodí zubom, je pravda, že aj sladké, aj horúce, veľmi studené, tak?
Áno, ale je dôležité, aby v tej chove bolo zastúpené všetko to, čo má vitamíny vlastne. Aby sladkosti sa môžu podávať, ale aby to nebolo vo veľkej miere, len niekedy. Ak sa dávajú sladkosti, aby to už bolo po obede, po večeri, alebo všetko jedno, po havranky nejaké, ale je dôležité, aby sa potom aspoň vypláchli tie zubíky, ak ste nie už možnosti, aby sa tie zuby umýli. Teda povedali sme, že skôr než sa dieťa naučí chodiť a rozprávať, malo by navštíviť zubára a začať si zubíky umývať. Ako potom ďalej dbať o tie mliečne zuby? Veľmi je dôležité, aby im mliečne zuby boli zdravé. Zlem z pôvodu, že zuby sa nám dôležité najprv za stravu, aby sa mohlo cekávať tá chova, aby sa mohla drobniť, mleť. Dôležité sú aj skrz hovoru, výslovnosti, spoluhláskou, súhláskou. Dôležité sú nie za estetiku, ale sú veľmi dôležité za pravidelný vývoj sánok, vlastne vilice, čo by povedali v srbčine, aby sa správne vyvili kosti líca. Kosti znamená, že by pekne to sa rozvíjalo ako má a aby stále zuby potom mali svoje miesto. To, čo je tiež dôležité, keď ide o zuby, že zdravé zuby vlastne znamenajú aj, že bude človek zdravý, lebo od chorého zubu môžu byť všelijaké choroby. Dôležité je, aby aj mliečne zuby boli zdravé, aby neprišlo do nejakej choroby väčšej, lebo deti to zle znášajú. Ak je dieťa má akýsi to bôľ, tak aj celá rodina je už nie v pomykove v tom všetkom. Ale choroba zúb, ak je voľaká vážnejšia, tá choroba môže oškodiť aj viličnú kosť, môže oškodiť aj stálny zúb, ktorý sa tam nachádza. Nie, že le majú bôle. Môže to byť aj opuchlina, môže tam byť aj hnoju. A potom už to načím deti podať aj na intervencie, na intramuskulárne injekcie, čo je pre deti vôbec nie príjemná situácia. Čo je ešte dôležité, keď ide o hygienu úzda zubov? Je dôležité používať pastu na zuby s fluorom. Dôležité je používať aj pomocné prostriedky, ako čo sú tablety fluora u detí. A s nimi sa začína už 4. mesiaci života do 6. a podáva sa do 12. roku života. Môže to byť aj ako vodička, ten fluorogal. A už keď sú staršie tie deti, aby používali tiež ten fluorogal, ale normálne koncentrácia je už i na tej vodičky. A veľmi je dôležité, že by nemali aj zlé zvyky, napríklad hryskania niekto, ceruzky, neviem, rukáviku, kto čo si už nájde, aby neškrípali zubami za to, aby nekonzumovali veľmi horúcu chovu a veľmi studenú, lebo to škodí sklovinu zubu. Koľko má vplyv tá genetika možno na zuby? Genetika má vplyv, ale nie v tej mere, ako je to u nás obvykle, čo sa myslí. Veľmi je dôležité, aby v rodine jestvovali pozitívne zvyky, vlastne, aby sa dbalo na hygienu zúb, aby sa začalo s ňou na čas, aby sa správne žúvala chova, aby všetky zuby boli zdravé. Dôležité je aj, aby toto nebolo tých zlých zvykov, od toho hryskania, škrípania, neviem, jest to, čo aj oriešky lupajú alebo otvárajú tie flašky so zubami. Dôležité je vlastne to, že by rodičia pochopili, že sa všetky zvyky vyvíjajú v rodine a zachovávajú sa v rodine. A že sa rodičia práve tí, ktorí sú zodpovední pre zdravie zubov, ako mliečných, tak aj stálnych u svojich detí. Aké majú deti zuby? No môžem vám povedať, solidné, pekne majú. My sa usilujeme, máme my akési to rezultáty. Ale napríklad v čase, keď som ja začínala robiť pred 30 rokami, 25, a môžem vám povedať, že naše parametry boli oveľa lepšie, lebo nebolo toľko v chove ani tých sladkostí tak škodlivých,
ani tých šťavov, ani všetko ostatné to, čo je, aj viac sa jedlo doma to, čo je pripravené, tá domáca chova teraz. Viac nám deti utekajú na tú rýchlu chovu a ľúbia ju. Čo by ste vy na záver našim divákom odkázali? Čo? Že by si rodičia dali pozor, ale aj dali čas a venovali sa svojmu dieťaťu. Aby dieťaťu pomáhali umývať zuby do 7. roku života, lebo dovtedy dieťa je nechádre, nemôže si správne vyumývať tie zuby. A potom už, aby vlastne oni boli ako príklad svojim deťom, aby to aj oni robili, si umývali zuby, aj svoje spolu s deťmi. A nie nahná dieťa vám povie, ale moja mama si neumýva, lebo nechce mi zobrať pastu na zuby, rozprávajú a tak podobne. Prvé teda, čo sa dieťa má naučiť, je umývať si zuby a je to zárukou bieleho a žiarivého úsmevu. Práve taký vám prajeme, ktorým všetkých oslníte. V minulý piatok sa v Starej Pazove v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka uskutočnila republiková súťaž zo slovenského jazyka a zúčastnilo sa jej 39 žiakov, ktorí ukázali dobré vedomosti zo slovenského jazyka a literatúry. Tohtoročná republiková súťaž zo slovenčiny prebiehala 18. mája v Staropazovskej základnej škole. Bol to opravdový sviatok pre Slovákov vo Vojvodine podľa slov Svetlany Zolňanovej, predsedničky Výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny, lebo zoskupila zaniečencov, ktorí sa venujú pestovaniu svojej materinskej reči. Dovoľte mi, aby som dnešný deň vyhlásila za sviatkom pre slovenskú národnostnú menšinu. Pretože dnes sa v Starej Pazove zišli zanietenci slovenského jazyka a priviedli so sebou svoju posilu, vás žiakov. Mladú elitu, na ktorú aj Národnostná rada, aj celá slovenská menšina žijúca tu na v Srbsku bude počítať aj do budúca. Na slávnostnom uvítaní žiakov a ich profesorov pozdravil riaditeľ školy hostiteľky Janko Havran, počiarkujúc, že je veľký úspech dostať sa na republikovú súťaž. Predseda obce Goran Jovič neskrýval radosť z tejto udalosti a nadšenie z programu, ktorý pripravili žiaci školy hostiteľky. Vyzdvihol, že Stará Pazova predstavuje Európu v malom, keďže tu stáročiami spolu nažíva niekoľko národov. Republikovej súťaže zo slovenčiny sa zúčastnili 39 žiaci 7. a 8. ročníkov z 12 prostredí, kde sa vyučuje slovenský jazyk. Organizátorom boli Ministerstvo osvety Srbska, Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny a Slovakistický ústav. 6-členná komisia z Filozofickej fakulty v Novom Sade a Ústavu pre vydávanie učebníc bola spokojná s výsledkami testov. Môžem povedať, že výsledky sú dobré. Komisia je spokojná, sú tu len malé odchýlky medzi jednotlivými miestami a tak aj tie, ktoré nie sú odmenené, znamená, nie sú medzi prvými tromi miestami, majú pekné body, budete vidieť, znamená, že sú pekné výsledky. Musím pochváliť aj učiteľov, ktorí vynaložili úsilie, pripravali ich na túto súťaž, samozrejme, že bez ich tej práce neboli by také výsledky. Vosmáci boli v tomto roku úspešnejší. Ja som príjemne prekvapený, spokojný som s týmto výsledkom. Pripravali ma triedna Vladislava Lovásova. Mal som maximum 20 bodov. Nebol veľmi ťažký test. Som spokojný s tretím miestom celkovo. Mohlo to byť aj lepšie, ale som spokojný. Vlastne tento test zo slovenčiny bol aj svojrázným testom pre vás, ktorý budete skladať záverečnú skúšku čoskoro, tak? Áno, táto príprava zo slovenčiny a celkovo tento test, všetko to mi veľmi, veľmi pomáha na ten koncoročný test príjmací. Ty si 8, už vieš kam ďalej? Viem, pravdepodobne pôjdem do Srbska, do gymnázia v Zrenjanine. Tam sa budem školovať a potom ďalej uvidím. Pripravila som sa hlavne doma sama. Gramatika, trochu zbierka zo slovenského jazyka. Teraz máme tie koncoročné testy. Aj trošku striedno, aj tak.
Čo znamená, bude dobrý test za, na tej záverečnej skúške? A toto bola ako taká príprava, tak dúfam, že bude dobre. Povedz mi, slovenčina je tvoj obľúbený predmet? Áno, je. Chceš jazyky? Áno, jazyky chcem. Čo znamená, kam ďalej po 8. triede? Na Slovensko. Kde? Do ekonomickej školy. Aj siedmáci sa snažili a veria, že sa o rok znovu dostanú na túto súťaž. Prešťastná som za tento úspech, neočakávala som, ale podarilo sa mi to. Neočakávala si, ale predpokladám, že si sa pripravovala, koľko dlho, s kým? Áno, pripravovala ma Vierka Papová, ešte na medziobecnú, teraz na republikovú, takže dobre to dopadlo. Áno, pripravovala som sa ešte za medziobecnú súťaž, aj teraz za túto republikovú. Pripravovala ma naša pani učiteľka Vierka Papová. Čo ste robili? Testy? Veľa si čítala, robila gramatiku? Alebo čomu ste najviac pozornosti venovali v tých prípravách? Áno, vypracovávali sme rôzne testy, z gramatiky sme sa učili aj tak. Je slovenčina tvoj obľúbený predmet, alebo niektorý iný? A je jeden z obľúbenejších. No, bola by som radšej, keby niektorí moji, napríklad aj striedy, keby ešte vyhrali nejaké ceny, ale som samozrejme nesmierne šťastná, že vlastne ja jediná, že som aspoň to tretie miesto. A ja teraz musím takto konštatovať, že koľko sledujem vás a vašu prácu, vy siedmáci, zdá sa mi, že ste veľmi takí solidárni a že vlastne tešíte sa aj z úspechu iných. Napríklad to, čo si ty teraz povedala, že bola by si rada, keby ešte niekto okrem teba bol medzi odmenenými. No samozrejme, som rada, keď aj niektorí možno v mojej triede aj z druhých predmetách, keď vyhrajú nejaké súťaže, je to príjemné počuť. Povieš mi, kto teba pripravoval a ako vlastne ste sa pripravovali, koľko času? Pripravovala ma profesorka zo slovenčiny Katarína Hricová, pripravovala som sa aj sama doma, dala nám testy z minulých rokov, teraz sa napríklad aj na internete môžem chystať. Všetci účastníci dostali ďakovné listiny za účasť, darčeky od lokálnej samosprávy a prví traja z oboch ročníkov ako odmenu aj 10-dňový pobyt v Banskej Bystrici na Slovensku. O školstve ešte trochu aj v pokračovaní. Pozrime si, čo na poslednom zasadnutí, ktoré bolo v Starej Pazove, uzavreli prednášatelia slovenského jazyka vo Vojvodine. Už tradične počas republikovej súťaže zo slovenčiny prebieha aj pracovné zasadnutie aktívu učiteľov slovenského jazyka vo Vojvodine. Úvodom zasadnutia v Starej Pazove predsedníčka výboru pre vzdelávanie Národnostnej rady Slovákov Svetlana Zolňanová rozdelila do každej školy dvojstranné nástenky slovenského jazyka s kartičkami, ktoré sa dostali z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Na pracovnom zasadnutí učiteľov slovenského jazyka bola prezentácia staropazovského školského časopisu Oáza a knihy profesorky Anny Makišovej o transkripcii slovenských priezvisk. Aké sú tak kolegyne z staropazovskej základnej školy perfektne prezentovali svoj časopis, na ktoré môžu byť skutočne hrdé. Vidí sa, že ho robia s veľkou energiou, ochotou. A keď ide o tú druhú časť prezentácie, to je vlastne problematika, ktorá sa zjavuje nielen keď ide o matrikárov, alebo keď ide o prekladateľov, buď novinárov, ale čiastočne sa to sťahuje aj na nás, učiteľov slovenčiny, najmä keď ide zapisovanie slovenských priezvisk do denníkov napríklad. Pani doktorka Makišová síce nemala toľko času, ale skrátka načetla túto problematiku a sme sa dohovorili, že si zorganizujeme také osobitné pracovné stretnutie aktívu, aby sme tam dôkladne rozobrali túto problematiku a doniesli také spoločné uzávery. Je to problematika, ktorá sa týka v podstate všetkých nás a myslím si, že najviac učiteľov slovenčiny. Ide tu o upevňovanie jazykového povedomia našich žiakov. Sú problémy, hovorím, aj keď ide o zapisovanie, najmä keď sa zapisuje do triednych kníh mená, priezviska našich žiakov. Žiaci napríklad insistujú, ale aj rodičia, aby to bolo tak, ako čo im píše v rodných listoch, bez toho
keď ide o ženské priezviska. Taktiež sú aj problémy, keď sa robia tabloá, kde tiež treba napísať meno a priezvisko žiaka. Ale aj najmä, keď ide o vypisovanie vysvedčení, keď žiak končí základnú školu. Teda ide o tú transkripciu zo slovenčiny do srbčiny aj opačne však. Takže to je akože prvý krok v riešovaní tejto problematiky. Vo výbore pre vzdelávanie je vždy rušno. Ďalšia taká aktivita je vypracovanie dodatkov z dejepisu hudobnej a výtvarnej kultúry. Ide o časť, ktorá bude v učebných osnovách sa sťahovať na slovenskú menšinu žijúci tu na, alebo na materskú krajinu, teda dejiny Slovákov, ako dolnozemských, tak aj tých na Slovensku. A samozrejme súčasť národnej kultúry, ktorá je charakteristická práve pre nás, teda vo výtvarnej, v hudobnej, to budú diela našich autorov, kresby našich maliarov a tak ďalej. Keď ide o aktivity, ktoré sú zamerané na odborné zdokonaľovanie, pred mesiacom sa vrátili naši učitelia zo Slovenskej republiky z kurzu z Modry. 26. akurát zahlasujem seminár, výjazdný kurz, ktorý bude realizovaný na Selinčskej základnej škole. Očakávame z Univerzity Komenského z Bratislavy 5 odborníkov. Budú tam všeobecné témy, ktoré sa hodia na triedne vyučovanie a všeobecne pre triednych učiteľov, lebo akurát je téma kompetencie triedneho učiteľa, teda aj slovenčinárov. A potom ešte očakávame odborníka z chémie, z dejín a z matematiky. Keď ide o vládne štipendia Slovenskej republiky, ktoré prostredníctvom Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu zo Slovenska sú pridelené našim študentom, tak môžem povedať toľko, že v tomto roku je v tom novinka. Prihlasujú sa študenti priamo na internet. Môžu si prihlášku vyhľadať na webovej stránke www.vladnestipendia.sk. A prihlasujú sa teda priamo. Všetky dokumenty je potrebné skenovať, prikvačiť na internet a odoslať. Keď sa ukončí školský rok u nás, keď budú mať všetky vysvedčenia a potvrdenie o zloženej maturitnej skúšky, tak všetky dokumenty treba samozrejme preložiť aj do slovenčiny, opečiatkovať, zbaliť a poslať na Ministerstvo školstva Slovenskej republiky na Stromovú číslo 1 do Bratislavy. Tak to je výnimka tohto roku, čiže novinka. A keď ide o mienku, ktorú odporúčanie, ktoré je potrebné od nás, teda Národnostná rada spolu s Maticou Slovenskou v Srbsku formuje a už má bežne formovanú stálu komisiu, ktorá zasadne a dá odporúčanie najúspešnejším študentom. Teda zatiaľ máme 20 miest pre základné štúdia a 2 miesta pre doktorantov. Po úspechu si urobíme poradovník a prví 20 dostanú naše odporúčania. Ale to už robíme osobne my, priamo cez počítač, tak nepotrebujú dodatočné dokumenty od nás. Od 4. septembra 2011, keď v našej televízii vyštartovala relácia S vami a pre vás, druhú časť venúvame náboženskej tematike. Tak to bude aj dnes. Pekné chvíle aj pri pozeraní relácie Hrad pre pevný.
bratia a sestry, milí naši diváci, pozdravujem vás pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnes budeme uvažovať nad augsburským vierovyznaním, podľa ktorého sa aj naša cirkev menuje Slovenská evanjelická augsburského vierovyznania cirkev. Dnes sa zamyslíme nad 21. a 22. článkom. 21. článok nám hovorí o uctievaní svätých, teda mohli by sme povedať aj v dnešnej dobe aktuálna téma, čo my evanjelici učíme, veríme o svätých. A druhá téma, 22. časť, nám hovorí o obidvoch podobách sviatosti Večere Pánovej. V čase reformácie západná cirkev odmietla prisluhovanie kalicha, teda vína, krvi Pána Ježiša Krista národu, zanechala to iba pre kňazov a reformácia urobila tú zmenu a pozrieme na základe čoho. Takže, čo my veríme o svätých? O úcte k svätým učíme, že svätých si máme pripomínať, aby sme tým posilnili našu vieru, keď vidíme, ako dosiahli milosť a ako im pomohla viera. Okrem toho si máme z ich dobrých skutkov vziať príklad každý vo svojom povolaní. Tak napríklad môže cisár v Božom mene s dobrým svedomím nasledovať Dávidov príklad, keď vedie vojnu proti Turkom. Veď obaja zastávajú kráľovský úrad, ktorý od nich vyžaduje chrániť a brániť svojich podaných. Teda, bratia a sestry, musíme vedieť, že toto bol text písaný v 16. storočí, keď turecká veľká ríša napadla a zaujala veľkú časť Európy, aj naše územie. A preto Luther tu nás spomína a vôbec reformační otcovia, ktorí písali augsburské vierovyznanie Turkov, že je spravodlivo obraňovať svoju rodinu a svoju krajinu od tých, ktorí sa snažia sa jej zmohnúť. Ale zo Svätého písma sa nedá dokázať, a toto je to dôležité, že svätých treba vzývať alebo u nich hľadať pomoc. Explicitne čítame v prvom liste Timoteovi v 2. kapitole tieto slova. Jeden je totiž Boh, jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Kristus Ježiš. Koniec citátu. On, Ježiš Kristus, je jediný spasiteľ, jediný veľkňaz, trón milosti a orodovník pred Bohom. On jediný zasľúbil, že vypočuje našu modlitbu. Podľa písma je to najvyššia bohoslúžba. Keď toho Ježiša Krista vo všetkých potrebách a okolnostiach hľadáme a z celého srdca vzývame. A keby niekto zrešil, máme prímluvcu u Otca Ježiša Krista, toho spravodlivého. Teda pre nás evanjelických kresťanov základ viery a pravidlom života je Božie slovo, Biblia. A v Biblii sa nenachádza príklad, že by sme mali svätých vzývať, ale len Pána Boha, ktorý sa nám zjavil ako Boh Otec, Syn i Duch Svätý. V druhej časti, 22. časti augsburského vierovyznania, povieme si o Večeri Pánovej. Večeru Pánovu podávame ľudu v obidvoch podobách, teda dávame aj chlieb, aj víno, alebo aj telo, aj krv Pána Ježiša, preto, lebo je to jasný Kristov príkaz a nariadenie. U Matúša 26. kapitole čítame: Pite z neho všetci. Tu Kristus prikazuje jasnými slovami o kalichu, že všetci majú z neho piť. Preto jeden zo symbolov našej evanjelickej cirkvi je kalich. Na našich starých spevníkoch, aj na novších niekedy tranosciách, dokonca na našej novej fare, máme tiež symbol kalicha a je to vlastne symbol toho, že žijeme Kristove slova, že pri prisluhovaní Večere Pánovej všetci pijeme z toho istého kalicha, tak tvoríme jeho telo, jeho cirkev na tejto zemi. Aby nikto nemohol prekrútiť tieto slova a inak ich vykladať, že ten kalich patrí vraj iba kňazom
Apoštol Pavel v prvom liste Korinským poukazuje na to, že celý zbor v Korinte prijímal v obidvoch podobách, teda aj telo, aj krv. Tento zvyk zostal v cirkvi dlhý čas, ako to možno dokázať z dejín a zo spisov cirkevných otcov. Cirkevný otec Cyprian na mnohých miestach sa zmieňuje, že vtedy sa ľudu podával kalich. No Hieronym hovorí, že kňazi, ktorí podávali túto sviatosť, ľudu prisluhovali krv Kristovu. Ba pápež Galasius zakázal deliť túto sviatosť. Ani nikde nemožno nájsť cirkevný zákon, ktorý prikazuje príjmať len v jednej podobe. Ani nikto nevie, kedy a kto zaviedol zvyk príjmať pod jednou podobou, hoci kardinál Cassanus vie, kedy sa to zaviedlo. Ale teraz je zjavné, že tento zvyk je neprávny, zavedený proti Božiemu príkazu a tiež aj proti starým cirkevným zákonom. Preto sa nepatrilo zaťažovať svedomie tých, čo chceli príjmať svätú sviatosť podľa Kristovho ustanovenia a nútiť ich, aby konali proti nariadeniu nášho Pána Krista. A pretože rozdelenie sviatosti odporuje Kristovmu ustanoveniu, prestali sme aj zvyčajnú procesiu s touto sviatosťou. Teda to sú dôvody, prečo Večeru Pánovu podávame tak, ako nám Pán Ježiš Kristus rozkázal, aj chlieb, aj víno. Oh!
Dostali sme sa ku koncu ešte jednej relácie s vami a pre vás, a sme si to aj spočítali. Kamarátili sme sa takto s vami už 39. krát. Buďte s nami aj na budúcu nedeľu. Dovtedy všetko dobré a úspešný štart do nového pracovného týždňa.